Súťaž trojskoku mužov sa na šamorínske PTS-ke stala korisťou Poliaka Švíderského, ktorý sa dostal v sezónu maxime na 16.53. Druhý Kubanec Dia strácal iba 7 cm. S osudom sa trochu pohrával Tomáš Veselka, ktorý musel po prvých dvoch neplatných pokusoch ísť na zaisťovačku, ktorá mu ale vyšla solídne na 16.21. V ďalšom pokuse už bol uvoľnený a v regulárnych podmienkach si vyrovnal osobách 16.33, aby v záverečnom skoku už s nepovolenou podporou vetra plus 3,5 skočil až 16.36. Sám som prekvapený, lebo výborne sa mi behalo dneska, to keď sa mi dobre beha, tak to je známka formy už trošku. Škoda tých prvých dvoch prešlapov, lebo boli fakt ďaleké, druhý bol, neviem, za 16.50, 60, proste hrozne ďaleký pokus. A potom nás bolo viac ako 8, čiže som musel zaistiť a taký netechnický pokus za 16.27, tak tréner bol sám prekvapený, že ak som to urobil. A potom už som bol taký opatrnejší, lebo som bol dozadu, som to dával, potom som zase dopredu, čiže super, ako hodnotím to super. No. Mal som aj vietor, ale mne sa aj lepšie skákalo, keď bol tak normálny, ten povolený, tak jedna. A ako ma tí superi dosť potiahli, videl som, že aj keď majú podskakané, neviem, veľa oproti mne, tak viem, že na takýchto súťažiach to nikdy nepredvedú veľmi, čiže ma ťahali dosť dopredu všetci. Ďalší Slovák Martin Koch skončil 7. s výkonom 15.37 a Jan Šuba 8. za 15.16. Thank you.